Pod staroslávnym Zoborom sa rozprestiera malebné mesto Nitra. Je známa svojou veľkomoravskou históriou, ale aj ako meka poľnohospodárstva a v neposlednom rade ako univerzitné mesto, mesto mladých. Svojimi kultúrnymi podujatiami, festivalmi a športovými aktivitami mesto Nitra ponúka študentom univerzít na svojich námestiach, v uliciach a v oddychových zónach možnosť prežiť krásne kultúrne a oddychové chvíle, plné príjemných zážitkov a tak im umožňuje, aby sa stalo ich druhým domovom. Návštevníci Nitry vrátane študentov sa radi zoznamujú s jej históriou. Najčastejšie zamieria na dominantný nitriansky hrad. Z historických hradieb sa môžu pokochať pekným výhľadom na mesto a potom si obzrieť baziliku svätého Emeráma. Súsošie svätého Cyrila Konštantína a Metoda zo Solúna pripomína návštevníkom vierozvescov, ktorí priniesli Slovanom do strednej Európy nielen kresťanstvo, ale aj písmo zvané Cyrilika, základ kultúry a vzdelanosti. K historickému, náboženskému i kultúrnemu odkazu jedného zo solúnskych bratov, s ktorým je Nitra spájaná, sa svojím názvom hlási aj nitrianska vzdelávacia inštitúcia Univerzita Konštantína Filozofa v Nitre. Univerzita Konštantína Filozofa v Nitre si v tomto roku pripomína už 50. výročie od svojho založenia. Vznikla v septembri roku 1959 ako pedagogický inštitút, v ktorom pracovalo 30 pedagógov a študovalo 316 študentov. V roku 1964 sa transformoval na pedagogickú fakultu, ktorá sa po 28-ročnej samostatnej existencii a polročnom období začlenenia vo zväzku Nitrianskej univerzity v roku 1992 premenila na Vysokú školu pedagogickú. Táto škola, združujúca humanitnú, pedagogickú a prírodovednú fakultu, získala 23. októbra 1996 svoj súčasný názov Univerzita Konštantína Filozofa. Tento názov ju zaväzuje zotrvať na ceste rozvíjania cyrilometodskej tradície šírenia vzdelanosti, humanizmu, demokracie a tolerancie. V súčasnosti na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre v dennej forme alebo externe študuje vyše 12 000 študentov. Nie vždy je pre záujemcov o štúdium jednoduché vybrať si ten správny študijný odbor a tú správnu fakultu. Každoročne v júni sa pred bránami univerzity schádzajú stovky maturantov, aby sa uchádzali o štúdium na jednej z 5 fakult Univerzity Konštantína Filozofa. Filozofickej, pedagogickej, fakulte prírodných vied, fakulte stredoeurópskych štúdií a fakulte sociálnych vied a zdravotníctva. Kým spočiatku sa škola venovala príprave učiteľov pre základné a neskôr i stredné školy, v súčasnosti pripravuje aj odborníkov pre množstvo neučiteľských povolaní. Štúdium vo všetkých programoch sa uskutočňuje v 3 stupňoch: bakalárskom, magisterskom a doktorandskom. Niektoré študijné programy možno absolvovať aj v angličtine. Štandardnou metódou vyučovania je e-learning. Všetky fakulty umožňujú získať akademické tituly doktor pedagogiky, filozofie doktor či doktor prírodných vied a sú oprávnené konať habilitácie docentov a profesorov. Filozofická fakulta je jednou z najväčších fakult univerzity. Vznikla z fakulty humanitných vied a dnes je významným vysokoškolským pracoviskom nielen so študijnou, ale aj vedeckou základňou. Fakulta každoročne otvára jedno aj dvojodborové štúdium učiteľstva akademických predmetov. Tiež sa dajú študovať i neučiteľské študijné programy. V ponuke sú aj akreditované doktorandské študijné programy. Filozofická fakulta je zameraná na filologické, humanitné a spoločenské vedy. Zabezpečuje profesijnú prípravu pedagógov pre 2. stupeň základných škôl, pre stredné školy i vzdelanie v neučiteľských odboroch vedy, kultúry, médií, štátnej správy a sociálnej sféry.
Absolventi sa uplatnia napríklad v povolaní žurnalistu či masmediálneho odborníka alebo v učiteľskom povolaní v oblasti humanitných vied. Bohatá je aj vedecko-výskumná činnosť Filozofickej fakulty. Okruh výskumu je veľmi široký, opiera sa o grantové úlohy KEGA a VEGA, ale rieši aj štátne a zahraničné projekty. Z nich spomeňme aspoň riešenie grantovej úlohy štátnej objednávky Civilizačno-kultúrne procesy v transformujúcej sa slovenskej spoločnosti pod garanciou Ústavu literárnej a umeleckej komunikácie. Fakulta prírodných vied pripravuje učiteľov prírodovedných predmetov, ale aj kvalifikovaných odborníkov neučiteľského zamerania. Je určená tým, ktorí si chcú prehlbiť vedomosti v matematike, fyzike, informatike, fascinuje ich svet chemických laboratórií, geografia, biológia, kemológia, ekológia či environmentalistika, alebo majú záujem stať sa učiteľom prírodovedných predmetov. Vzdelávanie na tejto fakulte je založené na kreditovom systéme ECTS, ktorý študentom zabezpečuje medziodborové, medzifakultné, ale aj medziuniverzitné štúdium na univerzitách doma i v zahraničí. Veľmi hodnotná a pre fakultu prospešná je spolupráca s viacerými výskumnými ústavmi Slovenskej akadémie vied, predovšetkým s Ústavom genetiky a biotechnológií rastlín, Ústavom krajinnej ekológie a Arboretom Liňany i pracoviskami ďalších výskumných ústavov.